A on má priežisko, ako keby mal byť z takej severnejšej strany, akože až dokonca z inej, áno, z inej krajiny. Mohol by byť. Jo. A on je Slováčik. Maďaráčik, on je vlastne neni. Slováčik a to je Roman Poláčik. Na supu! Mišo. Toto už naozaj. Wow. Bravo! Bravo. Bravo. To bola náhoda. To takto išlo proste. Stačilo by, že by som povedal, že žena a už som v keli. Toto je paradoxné, toto sa učí. Ja už nebudem chodiť na tajného hostia. Nech háda tajného iba Miško. Prídeš ako tajný host a vytlieskajú Michala? Prídem znova. Prosím ťa. Lebo my sa vidíme prvýkrát na živo, čo som teda veľmi rád, lebo takisto to mám odsledované. To je dobrý pohľad. Vidíme sa prvýkrát na živo, čo som veľmi rád. Že sa vôbec... Ja, že prvýkrát. My raz za 10 rokov uhadneme plotníka a to pomaly plánujeme party na oslavu. A to tak Mišo... Áno, že my sa tu stretneme prvýkrát a potom tu musíme 5 minút len tak tichučko sedieť vedľa seba. Ale nic. To bola naozaj... Vďaka tej hranici je to tak, ja som... Oni deckami neverili z hranice, že ty fakt si videl všetky epizódy. Áno, ja aj keď nemám čas normálne, tak potom v noci domu pozerám, niekoľko po sebe si pozerám, lebo mám rád ten seriál. On tam má veľa kamarátov z Prešovského divadla. A nie len z divadla Alexandra Duchnoviča, ale tam, aj, mám tam sa mu to páči. No, tak... Páči sa to normálne. Ja som ťa prvýkrát zaznamenal v takom inom seriáli. Si hral, že veľmi výraznú komediálnu postavu a v duchu si hovorí, dobrý je ten chala. Ďakujem. Áno. A žartujem. Viem, ktorý to bol. A ja. Dobre, dobre. Ale si... Rád mu to povedz, ja som ťa ešte nezaznamenal. Normálne mu to vrát. Komediálne ešte nie. Ty si začínal s herectvom skôr. Mám dobrú informáciu. Skôr ako čo? Ako si nastúpil do, na VŠMU. Poď, poď doňho, poď. Si áno, tak trošku oťukával. Som oťukávaný, tak moji rodičia sú ochotnícky herci, tak ja som tomu tiež tak privoniaval. A ja som bol, áno. Len ja som sa tak ďaleko nedostal. No, však chvála Bohu. Ale... Sme pochopili. Áno, bol som. V našej dedine máme takú silnú tradíciu ochotníckého herectva, tak ma to vždy tak nejakým spôsobom viedlo na to javisko. Ale nie až takým spôsobom, že by som si povedal, že ja chcem byť herec. To prišlo až potom, keď som bol tretiak na strednej škole. Počkaj, teraz keď prídeš do tvojej dediny, tak už tam prídeš ako člen Národného divadla. Vieš, ja veľký herec. Skôr tam prídem, takže čaute, zdravím, čaute. A rýchlo som akože doma s našimi, lebo nie veľmi často môžem takto utiecť a som tak rád, keď som iba akože na tom našom dvore s tými svojimi, takže... Užívaš si? Užívam si vlastne toho mála Oravy, ktoré ešte stíha. A aj prišla nejaká ponuka z vášho ochotníckého divadla? Myslíš, že by si... od Venda? Vendo, tak sa volá. Vendo, to som nevedel. Áno, veselé, ešte naivné divadlo obce. A takto to tak je. Toto ja je. Som myslel, že Vendo bol zakladateľ a že po ňom. Vieš čo, prišla ponuka, ale musel som ju odmietnúť dokonca dvakrát. A nevyzerá, že by ťa to mrzelo? Nie, lebo viem, že je to v dobrých rukách. Teraz úplne, že hypotetická otázka. Príde, že ponuka z Národného divadla. Si ty v stave odmietnúť takéto veci? No, nakoľko som členom súboru... Nie. Na zdravie! Je to pravda! Je to pravda! Na zdravie! Opa! Na zdravie! Ja ty keď počujem... Na zdravie! Kombinácie Slovenské národné divadlo, ja som toho povedala. Takže sa ospravedlňujem. No nie, nakoľko som vlastne členom... Prepačte, ja totiž tak nahlas, že ja to neviem na to upozorniť dopredu, že to príde, tak sa ospravedlňujem. A ja to tak mám, potom si myslím, že preto psi aj divákov, prosím, aby šlo do titulkov, že nech stišia trošku televízor. Ale vieš čo, ona vždy kýchne, keď sa povie Slovenské národné divadlo. No. Zoberte ju tam, prosím. Tam jedinom som ešte nebola. Ja ťa pozývam. Ďakujem. A niektorú z nás. Že nemohol by si to ako člen činohry povedať? Že sa uvidím na súpiske dramaturgického plánu a poviem si, že takto to nie, to mi za to nestojí. Nie. Súpiska dramaturgického plánu. To Ferman si myslel. Ferman. A je vyslovene niečo, čo by si si chcel zahrať nejakú rolu, na ktorú čakáš, že veríš, že raz príde niečo, čo, o čom si myslíš, že by ti naozaj dobre sadlo. Vieš čo, áno, je taká, na ktorú čakám, alebo verím, že možno raz sa to podarí a je to, prosím vás, Quasimodo. Z románu Chrám Matky Božej v Paríži. Ale na to sa ty nehodíš. No, a na čo sú masky?
Na čo sú hrby umelé? No, všetko ale sa on dá. Bol maličký. Čo sa volíš? Ja viem byť aj menší. Ale videl som krásny francúzsky muzikál, kde to hral obrovský spevák francúzsky a bol vysoký, krásny a toto, hento. A tak ho fajne urobili, že mohol hrať aj toto. To by som si veľmi rád strihol. To je jedna krásna, krásna, čarovná postava. A tie televízne, lebo väčšinou teda ťa obsadzujú do tých komediálnejších polôh, lebo ide ti to. Zistil som, ale myslíš, že by si vedel zahrať aj nejakú inú? Úplného drsňáka, takého úplne, že hnusného. Naval tie prachy. Toto myslíš, hej? No, bracho, takto by to nešlo, ale... Ne. A takto? To by šlo. No, vidíš, to tak... Nie, tak mohlo. Niečo, ale áno, veľmi rád. Ja som rád, keď mám možnosť si vyskúšať také široké spektrum toho. Veď som hral aj Lučného koníka, napríklad na skákacích chodoliach. Aj Karola Vojtilu napríklad, vieš, mladého pápeža. Takže vidíš? Ten záber je, vie byť široký. Aj starého muža som už hral. Možno príde aj čas zahrať si padajúcu vločku alebo čokoľvek. Ale jedine na ťahoch. Odlietnutú pilinku z dreva, ale tak herecké výzvy sú nekonečné. Alebo tretí strom zľava. Môže raz byť. Sa ti to určite podarí. Dúfam, že nie. Ver tomu. Skôr nech ti príde ten Quasimodo do cesty. Áno, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Roman Poláčik, náš tajný host. Asi viete, že toto je úplný záver. Ďakujeme veľmi pekne. Majte krásny večer a hádam sa vidíme niekedy. Mne sa páči, ako sa tí ľudia tešia. Je zima dnes. Alebo sa trasú od zimy, neviem. Čaj. Buď alebo. Moje zlatý. Je vám zima? Nie. Na Jirku sa vracia vlastne tá ľadová. Ako sa to bolo, hviezdy na lade nebudú od jesene, tak toto už je predpríprava. Zima, tak treba si zvykať. Tento rok na obrazovkách v televízii nebude mrázik. Tento rok príde k vám domov. Osobne. Ježiš. No, sa dosmejeme. Vynulujem, aby sme začínali od začiatku. Férový človek. Tak to má byť, jasné. To nulovanie nechajme tak. Ej, ne. Dajme tam rovno logo. Ty zobrali úvod. Aj po tých rokoch vieme prekvapiť.